Pôsobí to tričko naozaj tak civilne, ale pritom je zamerané hlavne na šport, tým, že je to tá zmes tej merinovlny a polyamidu. To tričko je zázračné v tom, že je z polyamidu, z elastanu a z vlny. Tam je sa mi zdá, že polyamid 38, elastan 32 a 30% vlny. Volajú sa Unlimited Cargo Bib Shirts. Sú z materiálu Affinity a sú určené ako na cestu, tak aj na štrk, teda aj pre gravel. Čiže naozaj duša, pumpa, telefón, nejaké tyčinky. Tieto nohavice sú za mňa top voľba ako pre cestných jazdcov, tak určite aj na gravel. Oni tvrdia, že nie je tak orientovaná na výkon, že je skôr na také dlhšie výjazdy počas chladných dní a je skôr určená na dobrodružstvo. A to preto, lebo je naozaj veľmi zbaliteľná. Tú bundičku, keď zbalíte, tak sa vám obchá do zadného vrecka na drese. Ten komfort je podľa mňa lepší, keď je tá prilba zakrytá, neprší vám dnu. Cítim sa tak istejšie, aj že mi to celé nezafliaska tú prilbu od blata, keď sa náhodou pustíte niekde dolu. Predĺžené manžety na rukávoch, takisto vzadu. To bunda akože na jesen, zimu možno.